Máš nejaké obavy z narkózy? Nemám obavy z narkózy, myslím, že netreba sa čoho bať, predsa tá narkóza to je len úspanie, to len nám sami môže pomôcť. Zažila som narkózu a bolo to fajn, lebo si nič nepamätám. Anestéziu som odmietla preto, lebo sa bojím ihiel a svoj prach citlivosti mám taký, že by som to dokázala ten výkon vydržať. Z celkovej anestézii mám strach preto, lebo nemám kontrolu nad svojím telom a bojím sa, že sa neprebudím. Rešpekt z narkózy majú aj lekári. Človek, keď študuje medicínu, vidí viac do vecí, ktoré sa môžu stať pri tej celkovej narkóze. Napríklad čakala som dvojičky a teda bolo mi doporučené rodiť cisárskym rezom. Ja som radšej podstúpila spontánny pôrod práve kvôli strachu z narkózy. Je podľa vás prirodzené, že sa ľudia obávajú narkózy? Podľa mňa to prirodzené je, pretože každý človek má v podstate nevyriešenú otázku smrti a tým pádom je to prirodzený strach zo smrti. Anestézia patrí k jedným z najväčších objavov medicíny. Ešte pred 150 rokmi lekári operovali bez umrtvenia. Pacienta na stole pridržali silní muži. Pri dnešnej modernej anestézii pacient necíti bolesť a na obdobie zákroku sa nepamätá. Celková anestézia navodí stav bezvedomia aj bez bolestnosti. Pred úvodom do anestézie pacienta okysličíme. Do žily aplikujeme anestetikum, to navodí bezvedomie, ale aj bezbolestnosť. A takisto relaxáciu svalovú, ktorá nám v úvode umožní zaviesť dýchaciu rúrku do priedušnice. Pacienta zaintubujeme pomocou vodiča a ponecháme dýchaciu rúrku, ktorú pripojíme na dýchací prístroj. Pacient je pripravený momentálne na začatie operačného výkonu. Po uspatí pacienta práca anesteziológa nekončí. Na monitore sleduje všetky životné funkcie. Prebudzenie z anestézie dochádza k nemu vlastne metabolizmom, spontánnym metabolizmom tých anestetík. Najčastejšie také nepríjemné komplikácie sú nevoľnosť a zvracanie. Rizika anestézie závisia od vášho momentálneho zdravotného stavu, chronických ochorení, typu, rozsahu a dĺžky trvania operácie. Známy je prípad najmenšieho Slováka, ktorý sa pri rutinnom zákroku viac narkózy neprebral. Ostala po ňom nešťastná manželka a 2 deti. Prípadom sa zaoberal aj Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktorého stanovisko znie: Úrad na základe dohľadu konštatoval pochybenie poskytovateľa nemocnice s poliklinikou. Lekári pristúpili i napriek hroziacim možným rizikám k zákroku v celkovej anestézii. Pacienti s komplikujúcimi ochoreniami majú väčší predpoklad aj frekvenciu anestetických komplikácií. Hovorí sa, že úplne zdravý pacient alebo s minimálnym rizikom na plánovaný výkon, ten má najmenšie riziko, ale z tých zase celosvetových štatistík vyplýva, že 1 zo 100 000 má vážnu komplikáciu a to je smrť. Okrem celkovej narkózy je najčastejšie vykonávanou anestéziou spinálna. Je to vlastne podanie anestetika do chrbcového kanálu. Ľudia sa často obávajú, aby nedošlo k poškodeniu miechy, ale treba povedať, že táto anestézia sa podáva pod úrovňou miechy. Spinálna anestézia je efektívnejšia, menej zaťažuje organizmus. Pacient je pri vedomí, sám dýcha, sám si reguluje krvný obeh. Je fakt, že to bezvedomie, ktoré navodzuje anestézia, je to vlastne otrava. Áno, je to ovplyvnenie metabolizmu mozgových buniek, ale dneska sme v ére novej generácie anestetík, ktoré majú naozaj minimálne nežiaduce účinky a ten bezpečnostný profil je vysoký.